Zdravím ďalšieho videa a dneska si spravíme také video, že budeme jazdiť na BMX-ke a na freestylovej kolobežke. Takže musíme si nachystať nejaké veci a môžeme ísť rovno na video. Ako prvé si dáme freestylovú kolobežku, takže ideme na to. Takže teraz som spravil bunny hop a bunny hop na predné koleso. Teraz spravíme bunny hop najprv a potom ďalší bunny hop a dopadneme na zadné koleso. Takže ako ste mohli vidieť, takže dali sme to a teraz dáme si také, skúsim bar spin a z toho bar spinu si dáme nejakú dlhú cestu, že čo budem robiť, nejaké triky. Takže budem teraz robiť úplne náhodné triky, nebudem vám tu hovoriť chvíľu, takže porobím tu pár trikov a potom sa vám ozvem. Ako ste mohli vidieť, chcem sa spraviť bunny hop a v tom výskoku otočím volant, ale koleno sa narazil, takže fail a musíme to voľako rozkolobežkovať. Takže pokračujeme ďalej. Takže, ako ste mohli vidieť, sme dali pár trikov na freestyle kolobežke a teraz si dáme nejaké triky na BMX-ke. Takže here we go. Môžeme sa vrhnúť na BMX-ku a tiež si spravíme nejakých pár trikov. Takže ideme na to.
Takže ako ste mohli vidieť, tam sme zdali pár trikov na BMX-ke a určite podporte tento kanál lajkom a odberom, lebo toto bolo video ťažké natočiť, takže ďakujem za každú podporu a takže lajky a odbery zatiaľ čus.